Je to ďalšia časť série Anglicky s Yetim. Chcem tu získať legendárnu trofej. A je tu myslím po 7. raz. Napíšte v angličtine. Áno, yes. Kniha, book. Mám tam aj člen nejaký. Dobré ráno, ako sa máš? Good morning. How are you? Ahoj, ako sa máš? Hi. How are you? Môže byť hello. Ako sa máte? Ja pijem vodu. I drink water. Dobre, ďakujem. Fine, good, fine. Dáme thanks, dúfam, že nebude thank you. Good, thank you. Ďakujem, áno. Thanks, yes. Áno, on je chlapec. Yes, he is a boy. Muž je jablko. Man, it's an apple. Ty piješ vodu. You drink water. Ja jem to jablko. I eat. On sa má dobre. He is fine. Ten chlapec je jablko. The boy eats an apple. Nie, nemám sa dobre. No, I am not fine. Ješ jablko, you eat an apple. Piješ tú vodu, you drink the water. Perfektne, dokonalá lekcia. Na konca ziska máme aj 3 lingoty. A ešte nás tu čaká na budúce v druhej jednotke 8. časť.